Kto ste, odkiaľ prichádzate a čo je cieľom tohto pekného projektu a predstavte nám ho. Takže ja som koordinátorka a mediátorka tohto projektu. Volám sa Viera Zubalová a my sme vlastne všetci traja mediátori z Košíc. Všetci sme umelci, ale predstavíme skôr diela iných umelcov, slovenských, českých aj zo zahraničia. Vlastne kurátorom tejto výstavy a celej potulnej galérie je Juraj Čarný z Bratislavy. Vlastne organizuje to Curatorial Studies Institute. Oni robia vlastne aj kurátorské štúdia v Bratislave pre mladých kurátorov. Vlastne najväčším dielom, čo tu máme, je dielo od Aleny Faustkovej, tuto v aute. Volá sa Slovník. Ľudia majú vojsť priamo do našej dodávky a otrhnúť si listoček s jednou ľudskou vlastnosťou dobrou a s jednou zlou, ktorú by nechceli mať, po prípade ju ani nemajú a nikdy by ju nechceli mať. Potom ďalším veľkým dielom, čo tu máme, je vlastne taký objekt od Ota Hudeca a Danky Krajčovej. Je to objekt, ktorý vytvorili na dvoch workshopoch v spolupráci s deťmi z Lunika 9. Ktoré mali znázorniť, ako žijú, ako to vyzerá u nich doma a na druhú stranu objektu napísali, že čo radi robia, aké majú aktivity, čo ich baví a tak. Čiže je to v takom veku ešte tých detí, keď nie sú akože zatiahnuté do nejakej takej činnosti zlej, že majú fakt tie myšlienky proste nevinné, detské a hravé. A hravou a takou participatívnou formou sa snažíme zapojiť všetky vekové kategórie od tých najmenších, ktorí majú pripravené tvorivé dielne, workshopy, taký pracovný zošit, ktorý keď vypracujú, tak od nás môžu dostať niečo pekné. Nálepku, magnetku, odznak, noviny, plagátik, všetko možné. Takže čo je hlavnou myšlienkou tohto projektu a čo je cieľom a prečo to vlastne vzniklo na základe čoho? Vzniklo to vlastne na základe, ako náš kurátor má taký zámer, že priniesť umenie tam do regiónov, kde teda ľudia nechodia do galérií, osloviť širšie spektrum ľudí, ktorí proste možno nemajú možnosť vycestovať za tým kvalitným umením, alebo žijú v regióne, kde je to naozaj náročné cestovať, aj často s tými malými deťmi, aj pre seniorov a tak. Čiže v podstate priniesť umenie každému. Ale ja tam cítim tú hlavnú myšlienku, že predsa len hlavnou témou je človek, jeho vlastnosti, či už dobré alebo zlé. Prelína sa to dokonca možno, neviem, či správne hovorím, s xenofóbiou, s rasizmom a skúste teda tú hlavnú myšlienku približiť. Všetky diela, ktoré máme v našej dodávke, sú angažované, sú zamerané na otázky tolerancie, porozumenia s národnostnými menšinami, boja proti extrémizmu, rasizmu, xenofóbii. Vlastne ľudia by si mali uvedomiť, že ktoré vlastnosti sú dobré, ktoré sú zlé, vlastne a všetko sa to týka týchto otázok. Takže tento projekt vznikol možno, že aj na základe toho, že v dnešnej dobe je naozaj rozšírený ten extrémizmus. Vidíme, že dokonca sa dostáva aj do politiky. Čo si o tomto myslíte vy? Lebo vieme, že sa presadili ľudia, volia nejaké strany, ktoré sú v parlamente a to predtým nebývalo. Áno, aj to bolo jedným z dôvodov, prečo sme sa rozhodli navštíviť práve tieto regióny. Jednak východné Slovensko, potom Kysuce, Oravu, stredné Slovensko a vlastne končíme na Záhorí. Sú to menšie mestá, kde pred dvoma rokmi, keď bol tento projekt, tak sme sledovali aj, že nejaké volebné prieskumy, kde ľudia volili tie extremistické strany a tak. Tentokrát sme sa zamerali skôr na tú rómsku otázku, takže chodíme aj do lokalít, kde sú tí Rómovia, tie rómske deti a pracujeme aj s nimi. A tie sú veľmi zlaté, šikovné a aktívne. Toto sa mi práve páči, čo ste povedali, že už odmala teda vediete tie deti k tomu, že vlastne všetci sme si rovní a nedať sa nejak zmiesť, lebo sami vieme, ako to vyzerá v rôznych tých rómskych komunitách. Áno, áno, ale naozaj musím pochváliť a jednak spoluprácu so samosprávami, s tými mestami, mestečkami, že nás prijali veľmi ako otvorene. A aj tie rómske deti, keď si tam zároveň kreslia s tými bielými a vôbec som nevidela zatiaľ nejaké žiadne známky proste nejakého rasizmu, že fakt je to otvorené každému, môže prísť každý a zúčastniť sa. Takže takým cieľom je vlastne prostredníctvom umenia priniesť medzi ľudí možno aj trošku poznania o tejto tematike. Asi sa veľa rozprávate s ľuďmi. Stretli ste sa už aj s takými, že vyslovene boli zameraní rasovo voči niekomu alebo nejak inak? Priamo nie, ale väčšinou starší ľudia majú sklony k nejakým predsudkom, stereotypom a tak. Máme tu vlastne aj také súčasné výšivky, jednak od Kundi Crew a od Ivany Šátekovej, ktoré práve tvoria výšivky s takými motivmi angažovanými, vlastne aj s ľudovými prísloviami, takými ironickými, sarkastickými a tak nejak sa snažia prebudiť v ľuďoch práve aby to zamyslenie, aby porozmýšľali aj nad sebou, ako sa správajú, čo je dobré a čo je zlé.
Aké ohlasy sú napríklad na takýto projekt? Chodíte asi po celom Slovensku, aké sú ohlasy ľudí? Sú veľmi pozitívne. Najväčšiu účasť sme mali na festivaloch. Teraz sa chystáme na 4 živly do Banskej Štiavnice. Boli sme na Atmosfére v Hontianskych Nemciach. Chystáme sa aj na Gelnické iluminácie v Bardejove. Na Rúžovom bicykli budeme ďalej v Spišskom Hrhove. Tiež na takom mini festivale. Pred 2 rokmi sme boli aj na Pohode. Nachádzame sa asi v tej najväčšej, najrozľahlejšej inštalácii, tak nám o tom skúste povedať niečo viac. Áno, tak máme tu vlastne participatívnu inštaláciu od českej autorky Aleny Faustkovej, ktorá si pre nás špeciálne pre túto galériu pripravila inštaláciu Slovník. Je zameraná na ľudské vlastnosti, tie sa týkajú problematiky tiež rasizmu, extrémizmu a vlastne všeobecne tolerancie medzi ľuďmi. Sú tu aj dobré, aj zlé vlastnosti. Ľuďom väčšinou nehovoríme, že ktoré sú dobré a ktoré zlé. Oni si majú sami zvoliť proste, čo znamená byť dobrý naozaj, že proste, či to znamená byť tolerantný, otvorený a tak, alebo či naopak majú nejaké iné názory. Snažíme sa osloviť všetky vekové kategórie, možno skôr dospelých, lebo naozaj tie výrazy sú niekedy také až odborné, by som povedala. Snažíme sa rozšíriť to povedomie vlastne o týchto otázkach. Takže tu si človek môže vybrať, ktorú vlastnosť chce, ktorá ho vystihuje, alebo je jeho takou dobrou a ktorú by možno ani nechcel, alebo sa jej chce zbaviť. Že? Áno, buď dobrú vlastnosť, ktorú by chcel mať, alebo ju má a chcel by si ju udržať, a zlá vlastnosť, ktorú buď nemá, alebo by ju ani nikdy nechcel mať a môže si to napríklad nosiť so sebou v peňaženke a stále si to pripomínať, alebo niekomu to dať, alebo si to proste iba zapamätať a nie je to dôležité, čo s tým urobia, ale aby si to pamätali práve. Tak akurát som sa chcel spýtať, čo s tým ďalej, ale tak buď si to ponechajú, teda v mysli, nemusí to byť na papieriku, alebo to možno odovzdajú ďalej, ale možno, že je to aj taká nejaká štatistika, že vy potom vidíte reálne, že ktoré najčastejšie vlastnosti a slova, buď pozitívne, negatívne, sa tu skloňovali. Áno, určite je to aj štatistika. Možno keď tu vojdu deti, tak práve otrhajú to, čo je v dosahu ich ručičiek, ale ináč akože je to celkom presná štatistika pre tú autorku samotnú vlastne, čo si to pre nás pripravila. No a je toto umenie, takže aj takto vzniká umenie, že niekto príde, otrhne to a vytvára to rôzne tvary. Áno, je to na spôsob vlastne takých trhacích inzerátov, ktoré vidíte niekde nalepené v meste na strome alebo takto. Celé naše auto funguje ako galéria aj zvonku, čiže aj mimo našich otváracích hodín, keď sme v mestečkách a sme niekde zaparkovaní, tak si nás ľudia zvyknú všímať. Dokonca nás aj párkrát odfotili niekde na Facebook alebo tak. A tuto máme práve dielo od Šutyho, on je vlastne známy karikaturista, teraz momentálne myslím, že spolupracuje s denníkom N. Tu máme vlastne jedno z mála diel, ktoré nemá nejakú textovú bublinu, že dokáže fungovať aj samostatne ako obraz a je na ňom znázornené Múzeum SNP v Banskej Bystrici, ako ho drtí taká nacistická čižma. Vlastne my v tomto múzeu SNP aj budeme prítomní práve 29. augusta, takže tam sa môžu Bystričania na nás prísť pozrieť. Čiže takto potom ďalej máme dielo od Stana Masára. Na jednej strane je pravda a na druhej je hoax. Potom spredu dodávky máme výšivku od Kundi Crew. Taká bola doba. Vlastne je to taká feministicko angažovaná skupina výtvarničiek, ktoré vlastne vyšívaním znázorňujú nejaké stereotypy, príslovia, často ich zaujímajú otázky genderové alebo politické alebo také medziľudské vzťahy. Potom keď sa auto zavrie, tak máme dielo od Ivany Šátekovej, tiež vlastne takú súčasnú výšivku. Na tejto strane máme dielo od Tomáša Rafu, je to vlastne záznam z jeho série workshopov, ktoré robí v Sečovciach, vlastne v romskej osade, kde deti maľujú na ploty, na domy alebo na taký veľký formát papiera. Vlastne celé sú potom pomaľované, nedávno to vystavovali v Banskej Štiavnici. No a potom vlastne sme si pripravili pre deti také tvorivé dielne, workshopy, taký pracovný zošit, kde hravou formou približujeme tieto naše diela, čo tu máme v dodávke a môžu si s nami niečo vyfarbiť a niečo za to pekné dostať. Tak sa ideme spýtať túto detičiek, že čo tu vy vlastne robíte dneska? Čo tu robíš? Kto nám povie? A nebojte sa, však sa spýtame, čo robíte? Kreslíme. Aj viete, aj ste si pozreli dodávku aj tie diela? Áno. A čo sa snažíte nakresliť? Či to je na každého vlastnej tvorivosti, fantázii?
Asi áno, že? Áno. Výstavu sme si celú pozreli, momentálne sa nachádzate v Žarnovici. Aké sú vaše ďalšie plány alebo miesta, ktoré navštívite? My sa vlastne chystáme navštíviť celé Slovensko. Máme aj Domašu, Širavu, potom máme Rúžový bicykel festival v Bardejove, potom máme Spišskom Hrhove minifestival, ďalej máme Skapalpesfest a potom v septembri sa presúvame do škôl a budeme navštevovať taktiež na celom Slovensku, ale školy základné a stredné. Vlastne pre nich máme pripravený podobný program, tiež tvorivé dielne a vlastne takú komentovanú prehliadku našej výstavy. Ostáva tá téma zachovaná, alebo sa rokmi obmienia? Ste festival teda. Ste prehliadka, ktorá každoročne navštevuje mestá slovenské? Pred dvoma rokmi bola táto výstava zameraná skôr na utečencov. Bola tam vlastne inštalácia od Lukáša Houdeka vo vnútri dodávky, kde sa človek mohol cítiť ako utečenec, ktorého prepravujú. Bolo to naozaj silná inštalácia. Tento rok sme sa zamerali skôr na tú rómsku problematiku, lebo predsa len na Slovensku je to možno viacej prítomné ešte medzi ľuďmi práve v týchto lokalitách, ktoré navštevujeme a snažíme sa priamo zapojiť aj tých Rómov vlastne. A iné národnostné menšiny, tiež Maďarov a tak.